Záhadné znaky na stene. Bola to šifra? Určite. A hádanky, pri ktorých ide o život. Prečo umrali, Sherlock? To nám prezradí tento kód. Teraz to začne byť zaujímavé. Odhaliť geniálny zločin. S čím máme dočinenia? S niečím novým. Môže len geniálny detektív. Kto ste? Sherlock Holmes. A čo ma má akože ohúriť? Malo by. Sherlock. V sobotu a nedeli o 16.55 na Markíza Krimi.